Ja som trafil. Čo mi napíše? A mne teraz niečo napíše a budem... Ha, čo ma sa. Ne! Čauko, ja som Tomko, vás vítam u toho videa. Dneska si budeme zahrať hru názvom Get Down, ale ešte predtým, ako začneme hrať, som sa povedal nejakú informáciu a tá informácia je to, že počujete ma cez nový mikrofón, čo je super. No a hráme teda Get Down. Minulý diel sa vám hodne páčil z Get Downu, tak som sa rozhodol, že natočím ešte jeden. No a teda tak. Dobre. A tak no. Tam už vidím Coinos, som sa na neho vydal, len ne, práve táto musela, akože... jak vážne, kamo? Budeš ešte vyčírať coiny a ešte ťa ani nezhodím. A ja samozrejme spadnem, no, dobre, teraz budeme už začať hrať normálne, čo znamená, že ideme pomaličky dole a ja som mal vyhľadnúť tú inú mapu, to je toto, what the fuck, toto. Dneska tu bohužiaľ ani gameplayer som není, pretože išli do školy na trapáci. Máme prvý coin za jednu hru, oh je, to čo, ako what the fuck. Ale ešte niečo, v tejto hre to bude dosť zaujímavé, pretože my dneska, alebo aspoň ja, idem s lukom. Ja nebudeme žiadny meč kupovať, pretože s tým toho ani moc neviem, ale s lukom som trošku trénoval. A myslím, že tu už aj pôjde celkom hrať a bude to hrateľné, lenže samozrejme ešte by som musel dostať nejaké ty coinoš, pretože zatiaľ mám veľké prdoš, jož, a tak nož, oh shit, dobre, ale... To si robíš kokos srandu? Tak to, musíme napísať pekne, ešte ako to treba, proste stojím na diabloku a on si to povie, že ja to dokončím, no tak ako... byť odpadol z toho, že čo si teraz spravil. Tak, ja ho chcem. Sice som ako kid, jo, ale ako tam ten mal coina, nezoberie ho, jo, samozrejme. Jo, počkaj, to mi zdá, že on má anti-knockback. Videli si to? Dobre ty. Keď si pán, ty si určite nejaký pán, ktorý to určite vie dobre PvP a vie to dobre hrať. To určite má ani anti-knockback, žiadne cheaty, proste. On to vie dobre hrať iba. Dobre, takže nebudem sa o ňom navážať, jo, proste. Tí, ktorí to vedia dobre hrať, radšej ne. No a hráme ďalšiu mapu, na ktorej je veľké prd. No ale ja som sa zobrať tento coin aspoň, keď mi už nič nedovolíte. Ja mám prvý coin, neverím. Ak takto budeme po každej mape aspoň jeden coin získavať, tak to úplne v pohode, pretože za 3 mapy možno budeme mať Drahin, budeme mať budeme mať to nejaký tých 300-ky, viete, aby sme mali ten luk bez enchantu, to by bolo úplne super. Proste budem strieľať z obyčajného toho debilina, viete. No tak. To OK. Tak bacha, no, ale ja si zaraz nedávam pozor na HP. Máme 392, je to mám beda. Kámo, to máme teraz tak vyhrané, to sa už teším. A tam máme vampire, vidíte to? No, čakajte. No poď. Full HP, ja sa proste tu budem takať full HP. Čo mi už tak som to povedať. Musíme tam skočiť proste, musíme presne tam skočiť. Tam, hej, no, boha. To dáme. Skúsim. To nedáme nie za boha. To by som potreboval mať aspoň ešte 3 HP. 2 srdiečka aspoň. A tam ten púzik čo robí? Parezacký. Hackerský. Ja to myslím. Tak poď. A to čo som spravil ako bugy? Ja môžem vydrbať tie bugy ako what the fuck is this? A som vedel. Presne na vreda. Hej, ten vreda, ktorý ukončil. A je zlík jeden. Máme kaktus, čo zase nechytím veľké chytím. Jo, počkaj, že to dobre. Jo. Ešte mi som kráľ, aby si vedel skakať a budeš pán. Toto by som prežil obyčajnom živote, ale ja som v pohode proste, nebudem sa na tým nejako reagovať. Pretože
Pretože to nemá cenu, keď je to iba hra. Ale iné zabil som by som veľa ľudí za tú hru. Ale ne, tam spravil. Čas. Kerry ma to zhodil. Kerry cigáň ma to zhodil. By som si ho zobral pod ruku. Čo by na to. A tam ten páko. Počkaj, ale ja neviem prečo idem po hračov. Ja by som sa mal obzerať po coinoch. Ja som zase nejaký kit. Ale tak tento nám prišiel vhod. Dovidenia. Ide prdel zo mňa. Dobre. Takto sa to robí, hej. Fajn. Ja si skočím sem, tak. OK, ale nemáme tu žiadne coiny, tak som sa povedať. Ja som na to hráča vôbec nepozeral, vôbec. Hýbaj sem, no tak. Dobre, takže to vidím tak, že budeme mať iba luk a bez brnka. Ale najmenej coinov zo všetkých, chápete to? Či vôbec, že budeme mať enchanting botly, že? Mám na 30-ku. Neverím. Máme 30 dry. Neverím. Takže potrebujeme tam punch a infinity. Bunt tam už bol, ale my tam potrebujeme Infinitor. Ak samozrejme tam bude nejaký hacker s antiknobackom, tak my sa môžeme ísť tak do Infinitor. Poviem aj Infinitor. Toto sa mi teda hodilo. Potrebujeme tam potom už chytiť ten punch. Power si ja neberiem, pretože viem, môže byť tam ten power, ale musíme ten punch 2. K tomu môže byť pribalený aj power. Lenže ten power sa asi niekde zasekol, niekde u starej mamy, podľa mňa. Niekde v záhradke či kere. A tam asi tak povedz teraz power 3 musím čistiť, alebo power 3 skúsim. Dobre. Máme úplne v pohode luk, ale ja by som si ešte možno kúpil ten dreveňák. Tam dreveňák ani nemáme, pretože sme trapňák zbili. Ale ja si kúpim túto dve žravice. A vážne ja mám ani na brnko, ty kokos? A gorily? Čus. Čo bude? No nevadí no. Tak, poďme. A tuto je secret. Tuto už to viem. Kereš. A teraz nevieš. Mne sa zdá tož, že to bude musieť vymehnúť tutož. Taktož. A tuto budeš taký šikritož. Áno, bude tam diamond doš mečož. Čo sa mi to hodíš? To takto môžem premeniť. A regeneration. Počujete dobre? Regeneration. Dobre. No. Takže ja neviem, či budeme kempiť, alebo či budeme útočiť, ale ja by som začal ako kempiciu. Pretože keďže vidíte, že sú taký swagger, máme body a meč a sexy look. Proste, ktorá má punch 2, proste punch 2, flame 1, infinity 1, power 3 a breaking 3, takže rozhodne look nestratíme s tým, že budeme strieľať, čo je fakt super. Ale určite život z Breaking 3 asi stratíme. Ja ináč, ak sa vám zdá, že trošku pokusujú FPS-ka, no tak to je z toho dôvodu, že ja to točím vlastne frapsom. Pretože action mi začne nejako ale, kamečko. Nezmizol, vieš si to? Aha, ešte sa viete trafiť, že mi nechcem craft. Ešte po mne? Si nikam nepôjdeš sa mňa, prosím ťa. Prosím ťa, kam sa to seráš? Haha, na mňa si neprídeš. Ja som až very vychytraný. Ale ja tu nebudem musieť tak trošku zase jesť. Dobi. Dobi. Počkej, než ma napadne ako dozadu, to je pako. Se to nasralko. No viem, vyjde. Dobi. Haha, to zabávam proste s tým lukom, ne? Davi! Jo! Haha! Dobre. Oh yeah, dobre, aspoň nejaké tie veci.
Ficando, aha. Amo, ty si určite nejaký ten pro určite. Stavím si ten pro, ktorý má ten najlepšie veci. Stavím určite. Máš najlepšie brnko, všetko máš úplne najlepšie. Určite si ten pro, podľa mňa. To určite, to je jasné. Wow, takže super, máme prvého na konci s lukom, to je super. Budeme hľadať ďalších. Ale proste, zabili sme jedného, jo, takže challenge, alebo niečo ako z toho, niečo proste je splnené, jo, proste. Doby! Doby pravím. Ti pravím, že doby a ty nic proste. Ty proste to je hovno. A ja ti pravím, že doby, ja. Skončilo. Skončilo sa, hádam. Ale. To oprčic. Oprčic! Dobre, ja na to kašlem. Počkaj, čo má väčší debičí? No ja viem, že neδιame, ale tak... Ale po mne, hej. Ja som nevedel, ja som ju chcel nechať ako... Počkej, budeme s ňou tímovať skladne, jo? Ja viem, že tu sú týmy zakázané, takže ona ma zabije, ale ja sa proste nedám. Mám svag. Počkaj. Tak tu keď prídem... Ono čeká. To smrdím, či čo? Nie, vadí. Tak, pôjdeme za ňou, aby som ju chcel skúsiť zapiť proste, aha. Ne, poďme sa vedno. Ja sa napápam radšej. Ty, ale proste, ak ju hodíme niekade, tak to je jasné, či ju zabíme. Ale, no, tak. To neviem vyzerať presne, ja som na tej minimapke ju nejako nevidím. Samozrejme, viem, že na tejto mape by sa tie všelijaké tieto mody nemajú používať, ale ja som taký lený, ja si to neviem preknúť verziu. Čo je super proste, no. A tak mám. Ale dúfam, že budúcu hru to bude o mnoho lepšie, čo som to dúfam. Aj s tými coinami, budú tu nejaké kajdosovia. Ale jaké je, ježiši, myška, čo ti šíbe už. No jasné, bež si tam, ty vole. A ku mne domov nechceš zajsť, ty kokos? Kde je? No jasný. To nebude niečo? Ne, to už vykradli. Štetky. To by mi padlo. Sme stále 4. Jeden zebil s lukom, čo myslím seba. Hacker. Mám hacky, right? Mám hacky. No, ako, je pravda, že používam Minetum Avru, ale ako, chápeš? Minetum Avra nie je nič zle proste, ako si tak nad tým porozmýšľaš, ne? GG. No ako, ja neviem, že to je GG, ale tak zase nemusíš rozprávať, že to je GG strašné. Ku mne nepôjde! Jo, to ten luk, aha. Jo, ešte sa trafiť, že? Dobre, tak teraz sa začína trošku ťažšie hard. Keďže máme tu ešte s lukom niekoho. Jo, tak on na gapka, no. Ale ku mne sa nepribližíš, kámo. Ja sa o to postaram, aby sa ku mne nepribližovali, je ti to jasné, kámo? Je to tak asi jasné, keď mi dáme remízu, vieš o tom. Viem, že máš speed, neboj sa. Ja to vidím. A to myslím, že má speedy. Ak má speed hack. Dovi. A mňa si neprídeš, ak ma samozrejme teraz vidíte, pako. Tak čo je to, kurňa? Punch don't existing, či čo? Wow. Tak, GG. Tak GG, dáme ďalšiu hru a uvidíme sa v budúcej hre, takže čus.
takže som späť. Od 17 sekúnd alebo 6:15 som vlastne začína. A ja si myslím, že tú minulú hru som celkom fajnovo zahral. Neviem, ako si to myslíte. Ale viem, že túto hru ja to musím proste dať. Ako ja to proste dám, ja nebudem takto strapňovať pred tými Nemcami. Akože no. Takže preto som volil mapu Nether a pomiem... A teda mi akože prestalo fungovať mozog, hej. Čo som teraz spravil. A tu je strašne veľa. Ideme už! Tak čo, tam tie bloky neboli, no. Dobre, tak. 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 Fajnovo. Zatiaľ to jo. Ja viem, podľa mňa sú strašne veľa blokov ďalších coinov, ale ja to ako proste, ja to nestíham brať, jo. Tu môžeme skočiť, to sa mi zdá. Tu môžeme taky skočiť, to sa mi zdá, to sa mi zdá. To keď sa mi to tiež zdá. No to neskočím, to je jasné. Neviem, prečo som to vôbec aj skákal, keďže to mi je jasné, že ja mudrland, ty sos. Taktož. Poď. Taktož, tak. Taktož, może niktož, taktož, tak, tuk, tak, dobre, to sa to pohode ide, zatiaľ to je celkom pohode. Zatiaľ máme 600, wow, to máme, za prvú mapu máme viac než normálne, čo som strašne moc rád, mám malo HP. To zase nie som moc rád. Ale to mi nevadí, ja sa proste s tým poriadam. Tak. Keďže sme úplne na spodku a... No, tu vole. Aby som to mohol ukončiť, vole. Ja som nemyslel, aby to on ukončil, ja som myslel seba, aby som to ukončil, boha. Máme 814 na čo sa stiažujem. Dúfam, že nejaký čuďo ide za mňou, nejaký čurák. Ja sa to už úplne pošťam. No, tak. Dobre, ale tu to ako v nás je ako normálne. Tak, a tam vidím diamond block. Sexy. Dneska by sme mohli, teraz túto hru by sme mohli investovať do toho lepšieho brnka. A už aj do tej kvalitnej power 4 a kvalitného flameu. A tak no. Podľa mňa. Čiže flame som už mal kvalitne, ale ne, to bolo z Číny. To nič. A mňa si prestal fungovať mozoček, že? Co sa zase asi no. No, takže nevadí. My už skapali aj viackrát než normálne, takže ja sa s tým nejako vypožádam. A budeme zase to hrať. A zase mi nejako dropujú FPS-ka a ten frap zase zahodím. No tak síce celkom dobrý program, čak ja som si začínal ako najväčší trapák, ale... Ja mám action, čo je o mnoho lepšie, takže je ticho. Takže tam dole musíme ísť, tam tomu coinu by som sa nedostal, ktoré je... Dáme, som sa ani trošku nedostal, preto tam nejdem. Ale určite si mohli všimnúť, že od minulej hry som sa docela dobre zlepšil, jo? To povedal, že som sa zlepšil? Ja určite nie. Ja som hovoril, že som sa zhoršil. To je určite aj áno. Pretože ja lepšíš. Zrobíš prdel, ne? Dobre, a teraz ja neviem, ktorá to je mapa. Kto to vie? Pred chvíľou bola Nether, to dokončil ten Mario Super XPVP. Čo znamená, že ja si skapem, keďže on to dokončil, pretože on má mene PvP, to bude určite vedieť. Čo je strašne zlé. Ale to by nevadí až tak. Okej, tak. Hej, ty PvP Mango, počúvaj, ako by si mohol on má menej než ja, on to rašuje, kamo. Boom das Labyrinth, toto je. Aby carry povie, čo to je. Jo, tak tuto mám, no. Tuto čo mám 3 FPS-ka, no jasné. Na to bude iba treba urobiť toto. Toto už moja grafika až tak moc nezvláda, to je to. To
To je to. PvP Mango, počúvaj ma sem, ty už skap. Tak. Dobre. Dobre si skápal. Ando, to. A to je. Rakieta. Oh. Dobre, ešte tak. Neskápali sme síce, ale... Boha, čo mi to neskáče, či čo už? Jeden sa tu pre jeden coin, ale tak viete no. Stále lepšie ako nič. Jo, to je ďalší coinos, to by som si mohol zobrať tos. Najlepšie na tejto mape je to proste, že vy tu nemusíte ani veľmi dlho skákať, pretože všetky coiny vy môžete nájsť túto priamo na tejto tu kvadline, túto hore. Horu nie, tak som sa povedať. A podobne väčšo, nič. Fúha. Ty kokos. No. Tak to je bol hazard so životom. No, prosím ťa, ja som to ani by som neskápal, čo to je. To je! Ale tak to je zaujímavá challenge, no neviem, či sa to dá povedať ako challenge, ale ja idem proste s lukom. Ja budem dneska iba s lukom. Ja idem z Fagiera. No. Mám nejaký špeciálny lucky block iba pre mňa. A regen. No tak to neverím. Tak. Ideme skočiť sem. Tak by sme mohli skočiť sem, je to jedna, mám regen. Koň, čakaj, preto nevidím. That is mine! Dobre. Very good. Aha. Angličtina zmenšená s nemčinou. No. Fail. Máme fail. Ja sa teším. Tak. Tak. Fajnové. Začal to ide pekne. Začal máme aj 1500 coin. No neverím. To až toľko už som kedy dal. Ja som raz dal 2000 a zabili ma. Mike to vyhral. Nie, ty si delina, počúvaj ma sem. No ale ideme teda kupovať. Ideme na full diamond this seat. Ideme na full bow. Čože úplne super. Kúpime si tu levely koš. Kúpime tuto nejaký ten enchant. Enchanted, jo, proste ideme, jak najväčší z Fagieri. My tam teraz budeme mať kvalitný Infinity, potom kvalitný Flame a Punch, nejaký ten Punch by som si dal. No poď. Jo, Flame, no, hej, počúvaj, Flame bude určite dotok, že? Bude sa rád nekonečnosti podľa mňa. A, to by si mal zobrať ako. Hej, tá upgrade ma láka. Ja, no tak. Ok, tak asi toto je veľké Protection 3. Protection 4. Už sa neberiem. Protection 4. Nesťažujem. Nesťažujem sa ale vôbec. A zakúpime si ešte jednu desiatku by som kúpil. A ideme zase ešte vieš trošku vienčať to tam. Power 4, ale ja nechcem Power 4, ja by som sa tam ten Infinitor. Čo? Pane? Vidím, že asi dneska ešte nie. A tak, rýchlejšie tač ma čas, vole. Hej, tak toto čo bude za hra? Čo prosím? Kupujem Flame. Ja nemám šíp! Mám, Ja nemám punch, počkaj. Čo za tesná? To čo bolo za tesnutku? Počkaj, mám power, flame a efektív, nemám punch, ajaj. Počkaj, tu bol secret, ja debil. Teraz kerom. Počkaj. Trsať. Mi sa nepribližuje. Buď má anti-knockback, lebo čo tu má? Neviem už, počkaj, a toto bola nejaký secret až? Ja tuto. Dole, na 3 minúty. Je škoda, že tam nemáme ten punch, no, bohužiaľ no. Že sa ten punch strašne odhodil. Ty buď rád, že tam nemám ten punch, to pajzel. No, nie je to hajzel, tak vieme to. No, vieme, čo si o tom máme mysleť. Máme 32 levelov, nemáme lúk a môžeme si vyenchantovať ešte väčšie koľko veľa. Keby ma netlačil ten posratý čas, ty kokos. Strašne málo času na to. Mé apko, super.
A ja som vedavý, že ako keby sme spravili, čo by sme robili, keby ten teraz nejaký bubák prišiel s lukom. My sme pum, že asi robili, že? Zabudol na toto už. Môžeme to ešte zakempiť. Počkaj, máme full protection. Keby sme mali ten... Skoro full protection 4, what the fuck. Keby sme mali mail, tak by sme mohli útočiť. A ja nemám HP. Ja som zabudol kúpiť HP. Vidíte? To je znamená to, keď vás tlačí čas Boha. To je úplne na prd, keď vás tlačí ten posratý čas. Časospočnosť. Ešte vedia trafiť ten konkrét. Profím sa. Ja som trénoval na kohy. Ale ako vidím, že si aj, ale čisto tam vôbec som dával, že? Musíš trafiť! No a keby som tam mal ten punch, aby to bolo iné s tým punchom. A tam hore, vidíte ho? Čo sa mu podarilo spraviť? To čo si teraz spravil, kámo? Si nejaký hatkia. Niekto nám to tímuje. Trapák, trapný, trapák. Oh shit, to bolo teraz čo? Ty vole, tak tento ako keby sme teraz s týmto tímoval. Ale to nie je pravda. Nevyhutuj. Shit, this bitch. Majky? Mal meč, on má meč, kámo. Čo to bolo? Šoplešťu! OK. Section 3. Dobre. Takže my vidím to tak, že my sa už môžeme pustiť aj do bojovania kľudne. Dáme si... Počkej, koho máme? Asi sa dám až tej tretine. Popravde. My teraz tam nabehneme, jak najväčší Jason Statham. My to popálime. A otočka 140 stupňov. Takhle dáme mu tak Hitaros, nejaký ten Hitaros, ešte raz. Tak, bežme zase. 150 non-scope, to sa teraz nedal, dobre. To je niečo za mnou. A budem bojovať práve oným, tí, ktorí ma porazia asi tak. No ale drojný mŕty vole. Ja tak tým... A ja ho ešte vyhodím, čak čo ne? A spagiera idem, čo? Tak počkaj. Ak by sme toto vyhrali, tak by bolo super proste. Najlepšia super hra. To ide za mňou? Neskúšaj, ja si povedám rady. Ja ti teda vykombikám, počkaj, ako to budeš na chodiť. Ale má 2 HP návrat, ty vole, ne? My by sme ho dali? Kámo, dobre. Aha, tak on má full protection, aha. Punch... No, to sa mi viac hodí, kámo, povedzme si to na rovinu. Ten pong. Dobre. Tak kde si, kámo, posledný, no? Môžeme ísť špať. Je to medzi nami. Budeme bávať ich z Mario, super. Poďme. Čo to sú? Buď to bude remíza, alebo budeš bojovať. Má fair resist. Aha, on má ten toho. Torcku. Ja mám na torcku! Sniper psíta.
sa nepletol, to radšej vyhodím. Však viem, čo som stredoval za to. A tak no. Pre ten, tu už. Čo robím? Ježiši. Aj musíme pri vagónoch, kámo? Musíme byť pri vagónoch. Ja som si tu. Čo je napíše? A mi niektoré niečo napíše a budem... čo. Ne! Takže my sme vyhrali. Tak to je super proste. Super. Druhá hra vyhraná. Takto sa to dá vyhrať. No ja sa teda lúčim, od sa budú v tom diele, takže... Čus bus!